Že vypadá, že tam něco je, není? Kamo, to je obličej? Máme tady pokračování strašidelných videí. No a dneska tady máme video, kvůli kterému autor tohohle videa na rok zmizel z YouTube. Takže věřím tomu, že tohle videjko bude brutálně scary. A dokoukají ho dokonce fakt jen opravdoví frajeři. Takže pakliže videjko dokoukáš do konce, dej like a taky hoď odběr se zvonečkem na tento channel, protože zde vycházejí absolutně luxusní videa a budeš pod 100 000 odběratelů. A ještě jedna věc, nezapomeň, že v popisu videa máš zdarma ke stažení 4 e-booky a ten nejnovější je pro lidi pod 18 let, jaké doplňky stravy byste si měli dávat a jak zhruba pracovat se stravou. Pozdravte YouTube lidi na Kiku, všechny tyhle videjka streamuji živě na kik.com/mgfitman, tady někde máš odkaz, tamhle dole vás zdraví lidi, takže pozdravte YouTuberci. Pocestný, OK. Dvaja kamoši David a jeho parťák Dale radi skúmajú miesta, na ktorých údajne straší a ich zážitky natáčajú a pridávajú na ich YouTube kanál. Do ich plánovaného videa ešte potrebovali natočiť niekoľko záberov, ako cestujú v aute po nočnej ceste, ktorá má označenie Bucks Grave Road v Južnej Karolíne. Nejde o náhodnú cestu, pretože na tomto mieste už začas, keď ešte boli deti, videli záhadné svetlá a ďalšie nevysvetliteľné javy. Okay. Jediné, čo mali v tú noc v pláne, bolo natočiť niekoľko záberov z auta, ako jazdia nočnou cestou. Narazili však na niečo, z čoho tuhne krv v žilách. Ty kokos. Co tam je? Dale, what the f, dude? I'm zooming in, I can't. What? Dale, what the f? What the f are you supposed to do? Ain't nobody supposed to be out here? Oh, sh. No to byl nějaký týpek s baterkou, ne? Nebo co to bylo? That just walked in the woods. A byl prostě zašel random do lesa. What the hell is that? What did he have? Was it right here? Where? I don't know. I can't tell. No, it was at this patch. It was at this patch. Ty krása. No, look up in there. Did we go past it? No, it was right in here. Ale víš to, co na tom jako víte, co na tom zvláštní? Že i kdyby to byla baterka, tak by přece bylo vidět, jak jakoby zalejzá do toho lesa a to světlo jakoby furt svítí, že jo? Up in there. Oh, light. Is that him laying on the ground? No, he threw the light on the ground. Jo, počkej, on tam zahodil to světlo, ten týpek. Jasně, vylez z auta, bráško, dobrý, tak já se bojím doma tady, vole, ve studiu a týpek si jen tak prostě vyleze z auta a jde se tam podívat. Saying what we're supposed to be here for. Dude, I couldn't hear or see anything out there. It's so pitch black. Ty krása. Co je? Dude, go! What? Go! Go! Fuck! The dude! Ty kokos. Dvojica kamošov do dnešného dňa netušia, kto bol tento neznámy človek a čo tam uprostred noci robil. Zostali riadne vydesení, keď tú ruku na okne zazreli a z miesta sa okamžite vyparili. Tak to by mě odpálilo, kámo. Dívejte se, ta ruka, čumte na to. Bez světla, bez ničeho. Na prechádzke. Na Reddite sa objavilo video, na ktorom jednoznačne niečo nie je v poriadku. Ide o záber na monitor, na ktorom beží záznam z bezpečnostnej kamery. Autor k nemu napísal iba to, že to bolo natočené na pracovisku jeho otca, no ani on netuší, čo tá kamera vtedy zachytila. Video zaujalo aj divákov na Reddite, ktorí uviedli viaceré názory na to, čo by to mohlo byť. Poďme si len najprv samotný klip pozrieť. OK. Wow, kámo! Ty kokos, brácho, tak tohle je crazy. Co to je, vole? A ještě to chodí jak kdyby po rukou. Nebo co to je, jak kdyby to mělo takhle ruce. Takmer presne o polnoci sa na záberoch objavia dve postavy, ako kráčajú po ceste, no všímajte si ten zvláštny artefakt, ktorý sa tam pri nich objaví. Takéto anomálie pri záberoch z bezpečnostných kamer nie sú nejak výnimočné, keďže často dochádza k zlému spracovaniu a vytvoria sa takéto pixely. No všímajte si, akým spôsobom. No ale jde to hrozně zvláštně, to kámo, i kdyby to byly nějaký blbý pixely, tak to je prostě hrozně divný. Spôsobom kráča a ako vyzerá tá postava napravo z našej strany. Jo no.
Vyzerá, ako by mala nejaké neprirodzene dlhé končatiny a kráčala na 4, poprípade sa niečím podopírala. Postava vedľa kráča pomerne A ještě jak když má tady vzadu nohy, že jo, jakoby. prirodzene, takže si to môžeme takto porovnať. Niekto v komentároch si myslí, že ide o človeka, ktorý kráča so psom, ale ja si Kamo, tak pes, ale že to má lidskou hlavu. neviem ani len predstaviť, čo za obrovského psa by to muselo byť. No. To už by som skôr uveril, že Jako s gorilou, kámo, když by tam šel. ide o legendárneho Rejka, pretože tie tvary tela sú celkom podobné. A Komentár. jo. Čo si myslíte, že je na týchto záberoch zachytené? Izba číslo 915. Neznámy ochrankár v sanatóriu Finocchieto v meste Buenos Aires v Argentíne bol na pravidelnej nočnej službe, keď sa o 3 ráno stalo niečo, čo z jeho strany spočiatku nebolo až tak nezvyčajné, teda až na tú hodinu. Z pohľadu bezpečnostnej kamery vidíme, že sa otvoria samootváracie dvere, no nikto dovnútra nevojde. Napriek tomu sa ochrankár postaví a ide akoby niekomu otvoriť a privítať ho. Zapíše si nejaké informácie do formulára, Cože? What, kámo, co se tam děje? rukou ukáže smerom k výťahom a opäť zatvorí prístup. A ještě s ním mluví, normálně s ním komunikuje. Následne sa kamera prepne na druhý pohľad a vidíme ochrankára, ako sa načahuje po invalidnom vozíku a niekam ho berie. Cože? Takto to nejako vidíme my, ale ako to neskôr opísal samotný ochrankár, to je už o niečo iný príbeh. Ten tvrdí, že do sanatória vošla starena, ktorá sa javila veľmi pochabo a ledva stála na nohách. Potom, čo si od nej vyžiadal osobné údaje, jej ponúkol, aby si sadla na invalidný vozík, no stará žena odmietla a pokračovala smerom k výťahu, do ktorého aj nastúpila. Ochrankár v zápäti informoval pracovníkov na 9. poschodí, že k ním smeruje žena, ktorá chce z izby číslo 915 prevziať osobné veci pacienta, ktorý tam umrel deň predtým. Keď sa Cože? hore otvorili výťahové dvere, zdravotníci v nich nikoho nevideli a všetci ostali v značnom pomykove. Zábery z kamier potvrdili, že senzor síce dvere otvoril, no nikto dovnútra nevošiel. Kámo, ty dveře musíte vysvětlit. Ty dveře jsou prostě divný, jak se otevřely. Ochrankár stále tvrdí, že sa na recepcii zvítal so starou ženou, ktorá mu aj nadiktovala meno a ďalšie osobné údaje. Keď si teda pozreli formulár, kde si to zapísal, jej meno sedelo s pacientkou, ktorá v izbe číslo 915 deň predtým umrela. Oh no. GG borci. Pozdrav od starej mamy. Jamie Sullivan je milujúcou matkou svojej céry Charlie, čo dokazujú aj milé videá, ktoré spolu nahrávajú. 22. marca roku 2015 Jamie opäť chcela natočiť láskyplné momenty so svojím dieťaťom, no už popis nám prezrádza, že sa udialo niečo, čo ju riadne vystrašilo. OK. Video začína úplne nevinne, keď sa rozprávajú, objímajú a rozdávajú bosky, no zmena príde, keď sa Charlie začne vypytovať na starú mamu jej mamy. Jamie vzhľadom k veku jej dcery vysvetľuje, že prababka mala takmer 93 rokov a jej telo už bolo nevládne a preto odišla do neba. Malá Charlie chápavo pozrie na svoju mamu, no nakoniec upriami pohľad priamo do kamery a povie niečo, čo zanechá Jamie bez slova stáť s vydeseným pohľadom. Toto. Počkej, neříkejte mi, že ta holka řekla nějaký vzkaz skrze tu, jakože ta babička skrze tu holčičku. Jednoducho musíte vidieť. Huggy hugs. A big squeeze. Kámo. Is Mimi your grandma? No, Mimi's my mommy. But where's your grandma? Where is my grandma? Heaven. Kámo. Yeah. Mimi's your grandma. My grandma's in heaven. But you still have your husband. My husband? Yes, I have my husband. Daddy? Yeah. Do you remember my grandma? Where is my grandma? Where is she? Up in heaven. What did she do to make her go up in heaven? She was just very old. She was almost 93, and her body just got very tired. She was too old. How old was she? 93. Like, Si spíš říkám, jakoby, že to jak koukám, se to jako vnímám, jo, co se tam stane. Ale proč to jako natáčeli, že jo? Tohle to je jako zvláštní, ne? Video. what if you got really, really old? Then I will go home to God. I don't want you.
I know, but it won't be for a long time. Okay? Okay? Mommy, your grandma's here. And she says, "Hi, Jamila." What? Your grandma's here. And she says, "Hi, Jamila." Charlie zapečateným pohľadom do kamery povie, že stará mama je tu a pozdravuje svoju vnučku. No, tak nevím, co si o tom mám myslet, jakoby. Dala pritom meno Jamila, čo je meno, akým ju volala, kým ešte žila. V popise ešte udáva, že neexistuje, aby Charlie o tom mene vedela. Rovnaký odkaz ešte raz zopakovala a Jamie s vydeseným výrazom ukončila nahrávanie. Ak sa jedná o niečo, čo si vymysleli, tak ide o skutočne pozoruhodný herecký výkon ich oboch, no na druhú Jakože ty vole, hodně zajímavý, no. stranu si hovorím, prečo by si robili srandu z takýchto vecí, ktoré sa týkajú Jako jo, no, to by bylo hodně jako morálně špatně, no. blízkej osoby v rodine. Všetci ale dobre vieme, že deti zvyknú vidieť veci, ktoré my dospelí vidieť nedokážeme. Osudová chyba. Brandon Casta má na svojom profile len jedno jediné video, ktoré nemá hashtag paranormal, len tak pre nič za nič. Video nemá veľa kontextu, no muža zobudia neznáme zvuky od niekiaľ z bytu. On už asi tuší, že ide o Jako hustě to je jako účet, co má jedno video, prostě, chápeš, a nic víc. niečo, čo má spojito s tým, čo robil deň predtým. Kúpil si totižto známu Ouija dosku, s ktorou sa údajne dokáže Já, borci, hele, neříkám, že bych nějak věřil na duchy, jo, ale určitě nejsem člověk, který by se s tím zahrával, protože nikdy nevíš. Svět je hrozně zvláštní místo a dějou se na něm hrozně zajímavé věci. A nejsem typ člověka, který by si z takových věcí dělal srandu. My jsme, když jsme byli malí, tak jsme vyvolávali duchy, jakože vyvolávali, ale nikdy se jako nic nestalo. Ale teď už bych to třeba nikdy neudělal. spojiť s dušami nebohých ľudí. Čo je na tom pravda, fakt netuším, aj keď som v tomto silne skeptický, no sledujte, akú milú návštevu mal Brandon uprostred noci v jeho vlastnom dome. OK. Kámo. Ten byt je sám o sobě creepy, borci. Co to je za byt? Co to bylo? Viděli jste to? Co to bylo, kámo? To je... Keď sa zobudí na neznáme zvuky, so strachom sa obuje a ide pozrieť za dvere. Tam na neho vykukuje strašidelne vyzerajúca tvár, ktorá ale zmizne a už ju neuvidíme, ani keď sa Ty kokos. pozrie na miesto, odkiaľ zazerala. Na konci ho vydesia dvere do izby, ktoré sa samé od seba pred jeho tvárou silne zabuchnú. Čo sa dialo ďalej, Ty kráso, tak tohle je hotovo. už netušíme, keďže v tomto momente video končí a už ďalšie na jeho profile nenájdeme. Komu patrí táto desivá tvár a či to má spojito s tým, že sa zahrával s Ouija doskou, sa už Hlavně uvědomte si, že to není jako člověk, který by to dělal jako pro views. Vemte si, že to je jakoby ten borec má jedno video na tom profilu. To není jako člověk, který by točil videa, že jo? Prostě jedno video. pravdepodobne nedozvieme. Viac ako 1 000 000 lajkov obdržalo krátke video na TikToku, ktoré bolo natočené 2 kamarátkami na ceste domov z párty niekde v Peru. V dobrej nálade kráčali ulicou, keď pred nimi v diaľke zazreli niečo, čo ich tak povediac vyviedlo z miery. Ty vole. Nemohli uveriť vlastným očiam, a to najmä keď sa to niečo Co to je? začalo hýbať a pomaly sa to k ním približovalo. Jedna z nich vytiahla svoj telefón a natočila si to na video. ¿Qué cosa esa cosa, Dios mío? Es una persona. No, no es una persona. Es una persona doblada. ¿Pero qué es? Ay, madre, no. Jako já vím, že jsou jako lidi někteří, co umějí do takovýhle polohy jakoby se dostat, ale jako ty vole. Está moviéndose raro. Diosito, Dios mío, ¿qué es eso? Ay, no. Kámo, čum na to. Nevypadá to jak člověk, to má nějaký divný končetiny, tady ta je velká, tady ta je krátká, vidíte to? 2 kamarátky si držia odstup, no zvedavo pozerajú na túto vec, ktorá vyzerá ako osoba na 4. Sledujte, ako neprirodzene máva hlavou zo strany na stranu. Jedna
Jako kámo, ty vole, do takovýhle polohy se dostat na 4. Jako není úplně easy, bej v takovýhle poloze. Ale neuděláš takovouhle polohu, že seš takhle zlomenej prostě v zádech, chápeš? Nebo já nevím, no. Hovorí, že to nie je človek, no bližšie určiť, o koho ide, žiaľ nedokážu. Naozaj by ma zaujímalo, ako by ste reagovali vy, ak by ste sa vracali domov počas nočných hodín a pred vami na prázdnej ulici by sa objavilo toto. No nevím, kámo. Nejdřív bych se pokadil, pak bych se počúral a pak bych běžel pryč. To ani nevypadalo jako pes. 19 minutes. TikTokerka Lauren žije so spolubývajúcou a ich 2 psami a mačkou dome s veľkým pozemkom na neuvedenej lokalite v Spojených štátoch. Pred 2 rokmi sa tam začali diať hrôzostrašné veci, ktoré si zaznamenáva na svoj účet. Na konci novembra roku 2020 chcela natočiť jeden strom na pozemku, ktorý vyzerá inak ako tie ostatné. So I have a bunch of trees in my backyard, but there's this one that doesn't look like the other trees. So I'm gonna go check that one out because it has pretty red leaves or flowers next to it. A jo, to je jako divnej strom, no. Here's the tree. It's dead. But it's very pretty. Ten vypadá, že je napadený nějakým parazitem. There's these weird things that are in it. OK. I don't know what that's for. And it has crazy holes that I like. But here's the pretty red things. O asi pol roka neskôr zverejnila fotografiu, ktorú odfotila majiteľka domu, pretože chcela ukázať nové okná, ktoré dala spraviť. Do správy však s rózou napísala, čo to má akože byť v tom ľavom okne vedľa komína. What? Proč to je pak někdo ve skafandru? Že to vyzerá ako nejaká veľká bábika, tak jej Lauren odpísala, že žiadnu nevlastní a má len malé mačiatko a psa, ale je vylúčené, aby to boli oni. Išla sa tam teda pozrieť, no nič Ještě tam má tady takovýhle ufony a tyhle věci, jo, to je takový zvláštní, ne? podozrivé nezbadala. Ďalšie video uverejnila Zajímavý, ty vole. v auguste 2021, ktoré už pritiahlo veľkú pozornosť divákov. Bola sama doma a začalo sa deť niečo, čo aj ona opísala, že sa to deje iba vtedy, keď je o samote. OK. Co to je za zvuk? Luna, come on. Jako zvonek, jakože... Zvonček sám od seba zvoní, no nikto Ale který zvonek? Kde byl ten zvonek? Jako, já ho chtěl vidět. Jako já vím, že to byl nějaký zvonek, ale já ho neviděl. Jakože třeba foukal vítr nebo něco. nestojí pri dverách. Neskôr jej však napadlo, že môže ísť o poruchu káblikov a preto si zavolala Je to jako zvonek v bytě. elektrikára, aby sa na to prišiel pozrieť. Jako tenhle zvonek, OK. Frekvencia podivuhodných zážitkov sa začala každým dňom stupňovať. Jeden z nich zachytilo aj video, kde sa spolubývajúca hrala s mačkou Lauren. Chilling here, being a kitty cat. Did you do that? O niekoľko dní neskôr sa udialo niečo, čo musím povedať, že som ešte nikdy nič podobné u takýchto videí nevidel. OK. What? Jako vypadly knížky ze skřínky, ale chápeš, jako by to se prostě může stát. To, že padli knihy z poličky, sme videli už miliónkrát, no pozorne ešte raz počúvajte, čo poviem už v telke hneď potom, ako tie knihy spadnú na zem. Počkej, aha. 19 minutes, people. Just to be clear, 19 minutes until 6 o'clock. Což je 19 minutes? A teraz sledujte video, kde Lauren ukázala, aký má názov kniha, ktorá padla na zem. Z tohto sa vám zatočí hlava. So I'm trying to be as calm as possible with all this stuff that is going on in my house. The books fell from that shelf. Thank you, Turtle. These are the books that fell. Which Hlava plná duchů. is fine. This was one. In a dark. The other. Kámo, ona čte úplně bludoviny, borci, jakože to ti musí dávat hrozný ty. Strašný kotle do hlavy, jestli čteš i takovýhle knížky. This one 19 minutes. wouldn't be so bad if what was said on the TV as soon as the books fell. Right after. Cože? Kámo, tak to je mega náhoda. Tohle je hodně sas. Tohle se jako stát je už jako, že to je hodně hustý, no. Potom nahrala toto video, z ktorého je jasné, že temné entity jej dom neopustili. Ty kráso. What?
Viděli jste to, jí to zatáhlo za vlasy. Spočiatku si myslela, že to bola jej mačka, no najbližšie k nej bol len bielo-čierny pes, ktorý sa ale zreteľne jej vlasov nejako nedotkol. Ale i ten pes těma ušima jako hejbal, všimli jste si? Najviac desivé video je však aj jej posledné a poviem vám, že naozaj stojí za to. Ty vole, ještě děsivější videjko, jo? Si sa v dome začali chovať veľmi ostražito a nervózne a zazerali von oknom, ako by tam niečo videli. Neskôr sa však ukázalo, že predsa len niečo, respektíve niekoho, vonku v tme zazreli. Ty vole. Kámo, co to bylo, borci? Co to je? Ty vole. Tak to seš idiot, ne? Tak čet, jedničku do četu, kdo se leknul. Jedničku do četu, kdo se leknul, čet. Pohľad z kamery, ktorá snímala vonku smerom na pozemok, odhaľuje, že pomedzi stromy niekto prechádza. Nie je Prechádza, vypadá, že běhá. jednoduché opísať, na čo sa pozeráme, no môžeme si domyslieť bielu hlavu a priehľadný čierny plášť. No jako ono a potom i když čteš ty knížky, tak jako sebe přitahuješ zlo podle mě. Reddit užívateľ Felimundo jedno skore ráno potreboval čerstvý vzduch a tak zobral svojho psíka a išiel sa s ním vyvenčiť. Keď stál vonku a vykonával malú potrebu, v sklenenom výklenku na dverách si všimol niečo, z čoho mu prebehol po chrbte mráz. Ty vole. Rýchlo vyťahol svoj telefón a natočil si to na video. Co tam je? Že vypadá, že tam něco je, není? Kamo, to je obličej? Vidíte to taky nebo ne? Oh shit, bro. Kámo. Tak to je brutálně creepy, borci. Ještě to vypadá trošku jako prasečí obličej, že? No šel bych tam určitě, no. Jakoby. Šel bych tam. Za dverami na neho zazerá bleda tvár, no keď príde o niečo bližšie, odrazu tam už nič nie je. Zachytil teda v to skore ráno nejakého ducha, alebo ide len o hru svetla a tieňov? Těžko Vaše říct, no. názory Jako vypadá to jak fakt jako tvář, no. mi napíšte dole do komentárov. Ty kokos. Ďalšie creepy video bolo uverejnené opäť na Reddite a natočil ho Austrálčan pod prezývkou Hasbin42. Ten píše, že aj s kamarátom boli na nočnej prechádzke v národnom parku niekde Vypadalo to trošku jak Voldemort, no. v Austrálii. Cestu im však skrížilo niečo, na čo len tak ľahko nezabudnú. Sledujte. We out here hearing weird noises in the forest. What the? Co to bylo? What the? Co tam je, co tam je? Fuj, tam je něco za stromem, ty vole. Oh! Kámo. What? Borci, to je hotovo. Dvaja kamoši nemajú ani tušenia, čo to natočili a ich prekvapivá reakcia na video hovorí za všetko. To není zvíře, borci, to ani hovno. Na Reddite chceli nájsť teda odpovede a mnohí sa shodujú, že by to mohol byť legendárny Skinwalker, ktorého takto nepekne vyrušili. Chybný vysavač. Martina je hrdá matka 2 detí, no jej život postihlo narušovanie pokojného života temnou entitou zvanou Co to bylo, viděli jste to? Poltergeist. Nechce jej rodine dať pokoj a Martina si nevedela rady, tak aspoň nainštalovala niekoľko statických kamier po dome, aby si to všetko mohla dokumentovať. Keď v jeden deň chcela upratať dom počas vysávania, sa udialo toto. What? Co? Co to bylo, kámo? Najprv sa samé pohli dvere, Cože? ale potom sa odrazu začal znášať zapnutý vysávač, na čo Martina agresívne zareagovala búchaním
Borci, víte, co na tom nejhorší, to neuděláte. Protože kdyby to bylo na provázku, tak je to jenom jedním směrem takhle, ale ono se to otočilo i proti tomu provázku, kdyby tam byl. A Dívejte odrazu se. začal znášať zapnutý Dívejte, takhle by to dávalo smysl, že by tady byl provázek a vytáhlo by se to takhle nahoru, ale dívejte se, jo. Dívejte, co udělá ten vysavač. vysávač, na čo Martina agresívne zareagovala Že se otočil i na druhou stranu. Ty kokos. búchaním do neho. Ten spadol na zem a ona sa opýtala zaujímavú otázku, čo s vysávačom je, ako by to bola nejaká porucha vhodná na reklamáciu. O niekoľko dní neskôr sedí so starším synom v Ty kokos. obývačke, keď do toho sa začnú diať hrozivé veci, ktoré ich oboch na kosť vystrašia. Kámo, já mám husinu, borci, mám husinu. Vonkajšie dvere sa niekto snaží na silu otvoriť, čo môžeme vidieť aj Borci, mám husinu, dalo mi to moc. To si děláte srandu, kámo, zdrhal bych, bráška, já nevím, kámo, bych hrozně křičel. na kľúčke, ktorá sa opakovane otáča. Martina si to chce natočiť, no na to sa k nej začne približovať fialová stolička, čoho sa aj so synom poriadne vyľakajú. Už majú toho skutočne dosť a keď chcú odísť z miestnosti, neviditeľná sila ju začne ťahať za sveter. Poltergeist aktivity v jej dome neutíchajú a viac videí si môžete pozrieť na jej profile. Ďakujem vám za... Oh my god, kámo, tak tohle, bráško, tak ten závěr byl crazy.